Väčšina slovenských podnikateľov je zahltená byrokraciou a haldou papierov. Takto médiá v septembri 2016 informovali o byrokratickom indexe. To bolo prvýkrát, čo sme sa rozhodli zmerať byrokratickú záťaž, ktorú na svojich pleciach nesie drobný podnikateľ. Koľko by ste povedali, že ich je? Čo ja viem, takých 1500. 500. 630. 630? No. Realitu byrokracie sme sa snažili ľuďom ukázať aj na praktických ukážkach, ako je napríklad tento fascikel, ktorý má 652 strán a obsahuje všetky dokumenty, s ktorými musí podnikateľ so 4 zamestnancami počas roka zápasiť. Inokedy sme zase z týchto papierov spravili 200-metrového hada, ktorého sme ťahali po uliciach Starého mesta. Byrokratický index sme pripravili aj pre rok 2019. Byrokratická záťaž podnikateľa dosiahla hodnotu 221 hodín, čo je o 1 hodinu menej ako pred rokom. Táto miniatúrna zmena veľmi dobre vystihuje to, čo sa udialo v kvalite slovenského podnikateľského prostredia za posledné 4 roky. Stagnácia. Ak sa pozrieme na 3 známe medzinárodné rebríčky konkurencieschopnosti, tak ich výsledok je možno ešte krutejší. Pokles kvality podnikateľského prostredia. Pozrite sa sami na tento graf. Čo sa teda všetko udialo za 4 roky fungovania tejto vlády a za 4 roky fungovania byrokratického indexu? Pozrieme sa najskôr na to dobré. Hlavne sa rozbehli aktivity ministerstva hospodárstva, ktoré pripravuje tzv. Antibyrokratické balíčky. Zverejnené boli už 3, pripravuje sa 4. Tieto balíčky nevznikajú za zavretými dverami, ale sú pripravované aj v spolupráci s podnikateľmi a v spolupráci s analytikmi, ako sme napríklad my. Hoci tieto balíčky obsahovali pomerne dosť vaty v podobe nereálnych opatrení, ale rôznych analýz, najmä tretí balíček priniesol viaceré solidné zlepšenia pre podnikateľov, ktorí napríklad majú otvorené prevádzky, prípadne sa zaviedlo viacero krokov smerom k elektronizácii. Takisto sa začína rozširovať pravidlo jedenkrát a dosť, ktoré hovorí, že pokiaľ podnikateľ alebo občan prinesie na úrad raz nejaký dokument, tento úrad ani žiadne ďalšie úrad by už si od neho tento dokument v budúcnosti nemali znova a znova pýtať. Hoci momentálne sa to vzťahuje na pomerne úzku paletu povinných dokumentov. Pravili sme však, že bohužiaľ kvalita podnikateľského prostredia za posledné 4 roky prešla skôr stagnáciou, možno až poklesom. Čím to bolo spôsobené? Spôsobené to bolo najmä tým, že vláda si nevzala kvalitu podnikateľského prostredia ako svoju prioritu. Nechala všetky opatrenia, nechala všetku prácu na ministerstve hospodárstva, ktoré sa samozrejme muselo a musí boriť s ostatnými rezortmi, ktoré, na ktorých agende reálne táto byrokracia leží a ktoré by ju mali odbúravať. Takisto prakticky neprebieha žiadna reálna diskusia o systémových nástrojoch, ako je napríklad pravidlo jedna za jedna, ktoré hovorí, že pokiaľ prídete s novou reguláciou, tak musíte zároveň nejakú starú reguláciu navrhnúť na zrušenie, prípadne tzv. Sunset clause, ktorá hovorí, že každá nová regulácia má nejaký termín úmrtia, ktorý automaticky príde po uplynutí nejakého času. Takéto nástroje na Slovensku chýbajú, takisto chýba komplexný audit všetkých povinností, ktorý by sa ale preniesol do reálneho života, do reálneho zhodnotenia toho, či tieto povinnosti sú potrebné alebo nie sú potrebné. Dočkali sme sa istého posunu v elektronizácii, ale nie posunu k byrokracii. V realite sa stalo to, že toto bolo nahradené týmto. No nezmyselné povinnosti nezmizli. Naopak, úrady si pridávajú nové a nové povinnosti, o ktorých občan ani podnikateľ nevie, aký majú reálny účel, ako sa naklada s takto získanými údajmi a či vôbec tie úrady tieto údaje nejakým spôsobom využívajú v prospech občana, v prospech podnikateľa, v prospech spotrebiteľa, v prospech spoločnosti. V realite tak vypisujeme lejstra nie perom, ale na počítači. Len v roku 2019 môžeme uviesť niekoľko príkladov nových povinností pre podnikateľov. Je to napríklad povinné hlásenie zamestnancov v druhej rizikovej kategórii, je to povinný zápis užívateľov koncových výhod alebo povinné ohlasovanie voľného pracovného miesta na miestny úrad práce. Úplnou absurditou pritom je, že každá táto povinnosť má svoj vlastný formulár vo vlastnom formáte na úplne separátnej stránke a spôsob zaslania týchto informácií je pri každom prípade odlišný. Je to úplne výsmech
stránky slovensko.sk, na ktorú sa minuli milióny a milióny eur, ale ktorú verejná správa prakticky totálne ignoruje. Najväčším problémom pre podnikateľov nie sú nové formuláre, ale nekoncepčnosť opatrení, ktoré na ich plecia presúva vláda. Tieto opatrenia nie sú s nikým diskutované a doslova ako keby na podnikateľov padali z neba. Vezmeme si taký najtypickejší príklad. Rekreačné poukazy. Na to, koľko málo a otáznych benefitov prinášajú, spôsobili zásadné problémy nielen v súkromnom sektore, ale dokonca aj v prípade obcí alebo nemocníc. Alebo nápodobne príplatky k mzde, ktoré v prípade prevádzok, ktoré pracujú v noci alebo cez víkendy, rôzne reštaurácie, znamenali skokové navýšenie miest aj o desiatky percent. Blíži sa nám nová vláda, ale pravdepodobne aj ekonomické spomalenie. Kvalitné podnikateľské prostredie budeme potrebovať čoraz intenzívnejšie. Byrokratický index tu bude aj o rok, aby ho zhodnotil.